za atentátom na prezidenta je viac, ako sa mal dozvedieť. Čím viac zistíte, menej sa vám to bude páčiť. Chcem vedieť pravdu. Auto! Neviete, že sú oveľa silnejší ako my? Veď je v tom FBI, CIA, NSA. Všetci sa v tom vezú. Proti nim nič nezmôžeme. Koniec hry. V stredu o 20:10 na Pluske.